Dobrý deň, prajem. Dovolte, aby som vám povedal krátku informáciu o rokovaní opozičných strán pri obsadzovaní výborov Národnej rady. V jednotlivých výboroch sme sa snažili obsadiť predovšetkým odborne spôsobilých ľudí a išlo nám hlavne o školský, zdravotnícky a sociálny výbor. V týchto troch výboroch po dohode predbežne máme nomináciu dvoch členov KDH, odborníkov v daných oblastiach. Vzhľadom na to, že sme sa vzdali predsedníctva vo výboroch, teda v jednom výbore, ktorý nám matematicky vychádzal, dostali sme namiesto toho 4 podpredsednícke miesta, a to v hospodárskom toto podpredsednícke miesto by obsadil pán poslanec Hajko, v školskom toto podpredsednícke miesto by obsadil pán Horecký, regionálny rozvoj, tam by bol pán Janskulik, a vojenské spravodajstvo, tam by nastúpil ako podpredseda František Mikloško. Ďakujem pekne. Čo sa týka podpredsedu parlamentu, vy podporíte pána Šimečku na tento post, váš klub bude za neho hlasovať? Politická kultúra v Národnej rade bola vždy taká, že najsilnejšia opozičná strana mala podpredsednícke miesto, takže kresťansko-demokratické hnutie ho podporí. Teda ešte dva výbory navyše. Vy ste celkovo s týmto rozdelením spokojní? Mali sme dlhé debaty a výsledok je ten, že sme sa, môžem povedať, v slušnosti dohodli. Ako vnímate, že chce nominovať Petra Žiga na podpredsedu? Toto je pre mňa nová informácia, takže neviem vám k nej povedať stanovisko. A hlasovať za ňu budete? My si sadneme ako klub a vyhodnotíme situáciu. Smer hovoril niečo o svojom podpredsedovi na tom stretnutí? Nie. A vy máte tušenie, kto by to mohol byť? Netuším. Čo hovoríte na zostavovanie tej vlády? Zostavovanie vlády, my sme mali možnosť vidieť iba niekoľko mien, tie, ktoré priniesli médiá, takže nemáme ešte informácie o všetkých menách. K niektorým som sa už vyjadril, najmä tým, ktoré vyšli zo strany SNS. A teda výhrad trváme. A to skúste ho zopakovať na kamery. Tak stanovisko k pánovi Huliakovi a k pani Šimkovičovi. Tieto výhrady sme samozrejme povedali veľmi jasne. A aké sú teda tie výhrady? Konkrétne, aké sú teda tie výhrady? Keď niekto pracuje s dezinfoscénou a v rámci konšpirácií, tak toto pre nás nie je priateľné. Toto KDH vždy malo voči týmto oblastiam veľké a závažné výhrady. A samozrejme aj ľuďom, ktoré tieto scény predstavujú. Ďakujem pekne. Pekný deň. Pozdravujem. Tak nech sa páči, aké máte otázky. Výbory máte záujem, po prípade, či podporíte na post podpredsedu Národnej rady práve pána Michala Šimečku? Obidve stretnutia prebiehali veľmi kľudne, to tak býva vždy. Bolo moje piate takéto stretnutie. Tu sa ešte nezvádzajú žiadne veľké politické boje, ani nejaké veľkým konfliktom nedochádza. No tak koalícia má väčšinu v parlamente, to je zjavné a funguje to tak, že nám oznámili, aké bude delenie.
U tých výboroch si myslím, že opozícia mohla mať viac, ale predsedov výborov, ale z toho sa nestriela. Následne po tomto stretnutí, tom celkovom, sme mali stretnutie iba my opozícia a tam to prebiehalo veľmi kolegiálne, by som povedal, samozrejme úplne v kľude, no tak sme si to nejak podelili, tých niekoľko málo predsedov výborov a podpredsedov výborov. Môžete konkrétne? Ako ste si ich podelili? To vám povie Braňo Gröling, preto lebo on to vie úplne presne. Viem, že ja iba viem, že Saska bude mať podpredsedu výboru finančného a európskeho. A ešte nejaký budeme výboru? Mať, ale neviem to teraz presne povedať. Braňo Gröling viedol tieto rokovania, viedol to veľmi dobre. A vaša ambície konkrétne, že či vy budete nejakým predsedom výboru? Moja osobná ambícia bola naplnená v plnom rozsahu a síce ja som povedal mojim kolegom, lebo oni samozrejme, my máme veľa team leaderov, tak oni samozrejme, každý sa venuje nejaké svojej oblasti. Napríklad budeme mať v zdravotníckom výbore dvoch členov, aj Janku Cigánikovú, aj Tomáša Salaja. A ja teda, aby som pomohol k naplneniu týchto cieľov tých mojich kolegov, tak moja osobná ambícia bola, že pôjdem do toho výboru, ktorý ostane. A to ešte neviem úplne presne, čo presne ostalo, ale viem, že moja ambícia bude naplnená. Čiže možno budete v ľudskoprávnom výbore? A počul som, že aj možno kultúra, tak skrátka. Myslím si, že tam budem vedieť v plnom rozsahu využiť moje EQ a budem teda človek na správnom mieste, keď môže byť pán Huliak ministrom životného prostredia a môžem byť kľudne v ľubovoľnom výbore a teda aj budem v takom, ktorý ostane. Toto si myslím, že toto som si povedal, že urobím pre mojich kolegov, aby oni mohli samozrejme sa venovať tej oblasti, pre ktorú sú tým lídrami. Kto bude predsedom poslaneckého klubu SAS? Predsedom poslaneckého klubu bude ten, ktorého si zvolíme zajtra. Zajtra budeme mať voľbu a následne to oznámime. Vy ako opozícia sa budete nejako spolu aktivizovať počas toho volebného obdobia, že budete mať nejaký neformálny klub, krúžok alebo tieňovú vládu alebo niečo podobné? No, minimálne budeme komunikovať a možno aj dojde k nejakej či už ad hoc spolupráci, alebo k niečomu rozsiahlejšiemu, to vám teraz neviem povedať. Každopádne tie vzťahy sú dobré a jasné, že máme snahu postupovať nejakom rozsahu spoločne, aby teda sme boli účinno. Keď chceme byť účinno v opozícii, nemôžeme byť rozbití na kúsky. Ako hodnotíte to skladanie vlády, aj teda s ohľadom na to, že či sa vôbec tá schôdza dá stihnúť toho 25., ako si tu predstavujú niektorí? No, kedy bude schôdza, závisí výlučne od pani prezidentky. Môj osobný názor je taký, že keď už je tá koalícia dohodnutá, bolo by dobre nestrácať čas, lebo treba schváliť minimálne rozpočet, ale aj niekoľko ďalších vecí, ktoré nestrpia odklad, napríklad tí pediatri, migranti. A preto si myslím, bolo by najlepšie čím skôr ustanovujúcu schôdzu. Teraz ono to nemusí byť nutne spojené, ustanovujúca schôdza a vymenovanie vlády, ale ak to je spojené, tak je to o niečo ľahšie, lebo viacero poslancov odíde do vlády a tam treba mať tých náhradníkov. Čiže tento proces musí zvládnuť starý predseda Národnej rady. Myslím si, že to zvládne, tunak to organizačné zázemie funguje dobre. No a ak majú tí, ktorí o tom rozhodujú, tento cieľ, tak asi bude tá ustanovujúca schôdza trochu neskôr. Ja vám k tomuto viac neviem povedať, iba ten môj osobný názor je, že čím skôr, tým lepšie. A pána Šimečku teda podporíte na poste podpredsedu parlamentu? Na podpredsedu parlamentu jednoznačne áno, je to najväčšia opozičná strana, tam nie je o čom diskutovať. Ešte pôsobíte tak odovzdanie, tak sa len chcem opýtať, že či plánujete zotrvať celé volebné obdobie v parlamente, vy osobne? To by ste chceli vedieť. Myslím si, že to moje nejaké osobné plány oznámim včas, ale neviem, či teraz toto je ten vhodný priestor. Takže to ste teraz rozvírili špekulácie, pán Sulík. Tak povedzte mi, čo mám odpovedať, aby som tie špekulácie nerozvíril. Neviem, či pôjdete na ten svoj ranč. Nie, nie. Tam pôjdem na dôchodok, ako som sa mnohokrát vyjadril. Budete sa opäť uchádzať aj o predsedníctvo v strane, alebo už zvažujete, že... Ja som bol tento rok v marci čerstvo zvolený. U nás je
funkčné obdobie predsedu strany 4 roky. Čiže keďže som bol zvolený v marci 23, tak prosím vás, pýtajte sa ma krátko pred marcom 27, že čo budem robiť, mám platný mandát, moji kolegovia, nikto z mojich kolegov ho nespochybnil a tým pádom toto neaktuálna téma. Máte kandidovať do eurovolieb? Opätovne? No to je vlastne taká tá otázka vlastne súvisiaca s tým, takže na toto vám teraz neodpoviem, ale odpoviem včas. Pán predseda, v tom predsedovi klubu, keď tie rokovania viedol pán Greling, tak to asi nie je jadrová fyzika si domyslieť, že kto by asi tak mohol byť predsedom klubu SAS, niekedy už teraz vedie rokovania. My budeme predsedu klubu voliť zajtra a potom vám oznámime, kto bol zvolený. Tak neviem, čo ešte táto odpoveď ešte potrebuje nejaký dodatok, ale môžem ju zopakovať. Čo raz prosím? Ako to vnímate? Na podpredsedu parlamentu? Tak nominuje ho, no. Bude nominovaný, bude podpredsedom parlamentu. A ak narážete na to, že pán Žiga je obvinený, tak potom myslím si skôr na mieste otázka, že keď už je obvinený, neviem, 2 roky možno. Možno, neviem, ako dlho je obvinený, ale ja raz neviem, nie som expert v tejto oblasti, ale ja raz neviem pochopiť, prečo niekto musí byť roky rokuce obvinený a sa to nevie pohnúť z miesta. Tak keď je obvinený, sa to dotiahne do konca, ale pokiaľ je iba obvinený a nebol odsúdený, tak samotný zákon hovorí, že sa na ňo bude prihliadať ako na nevinného. No tak, tak čo, no tak sa rozhodli ho nominovať, hotovo. Také sa nejaké prekvapenia pri nominácii na podpredsedu parlamentu zo strany Smer? Netuším. Neviem, tak tie si niekoho vyberú. Sú to 3 koaličné strany, každá si dá jedného, tak nám bolo dnes oznámené, je to logické, rozumiem tomu. Dobre, tak vidím, že otázky sa minuli. Prajem vám pekný deň. Tak poďme. Pán Matovič poveril na tieto rokovania mňa. Vidíme, on si robí svoju prácu. Buď bude na centrále, predpokladám, alebo niekde v teréne. Viete čo, nikto nie je nenahraditeľný a netvárme sa, že teraz musí byť všade predseda strany. Tieto veci viem ho dôstojne zastúpiť, keďže bol som na tých rokovaniach aj v roku 2020 a mám tú historickú pamäť. Dohodli sme sa v strane na predsedníctve, že tentokrát pôjdem na tie rokovania ja. A bolo to tak aj v roku 2020. Čiže pôjdete predsedom poslaneckého klubu? To ešte nie je rozhodnuté. O tom sa bude rozhodovať na zasadnutí poslaneckého klubu, ktorý bude 24. 10. Ja to poviem tak, že ja nie som nejaký vychýrený funkcionár, nie som človek, ktorý túži po nejakých funkciách, ale keď poslanecký klub vyjadrí dôveru mne a nebude mať záujem niekto iný, tak budem tú pozíciu zastávať tak, ako to bolo v minulosti. Čo sa týka pána Šimečku, podporíte ho na poste podpredsedu parlamentu? Áno, tu rešpektujeme samozrejme to, že PSK je druhá najsilnejšia strana, respektíve opozičná najsilnejšia strana, takže patrí sa ctiť si dohody a tam budeme hlasovať za pána Šimečku. Aké výbory plánujete obsadiť? Sme predbežne dohodnutí s kolegami na výboroch tak, aby sme obsadili každý jeden výbor, keďže máme 16 poslancov, výbor je 19, traja poslanci budú pravdepodobne musieť ešte alternovať v ďalších, tak, aby sme mali o každom výbore prehľad, aby sme mali informácie a vedeli zaujať stanoviska. Pre nás nie sú rozhodujúce nejaké funkcie, kresla, fleky. Samozrejme, že mali sme nejaké priority, ktoré sme chceli, ale tam sa vieme a vedeli sme sa s kolegami dohodnúť tak, aby každý bol spokojný, aby každý mohol zastávať nejakú pozíciu. Pre nás bolo podstatné, aby tie pozície zastávali ľudia, ktorí už majú skúsenosť, ktorí sú odborníci v danej téme a ktorí budú fundovane a odborne vedieť sa postaviť vládnym poslancom, respektíve potom následne v plene. Napríklad mená práve tých podpredsedov možných? Kto by mohol byť kde? Mena podpredsedov zatiaľ vám nechceme ešte komunikovať. Najprv to si preberieme u nás na našom poslaneckom klube s jednotlivými ľuďmi, aby to bolo fér, aby to išlo priamo najprv im. Potom samozrejme, že oznámim médiám, nevidíme v tom žiaden problém. Ale môžete si určite
historicky pozrieť, že kde kto asi približne v akej téme sa angažoval, tak pravdepodobne aj v týchto výboroch tí ľudia budú zastupovať hnutie Oľano a priatelia. Čiže mohlo by také pokračovanie toho predchádzajúceho obdobia aj? Áno, tak my ideme štandardne s ľuďmi, ktorí sa dostali do parlamentu. Samozrejme, že máme nováčikov, ktorých chceme umiestniť do výborov, ktoré im prislúchajú, čo sa týka ich vzdelania alebo toho, v čom pracujú tí ľudia, čo robia. Takže tam chceme aj tých nových poslancov samozrejme umiestniť do tých výborov, aby si tú svoju robotu mohli robiť na odbornej báze čo najlepšie. V rámci opozície sa budete nejakým štýlom organizovať? Budete mať nejaký spoločný postup, nejaké spoločné stretnutia pravidelné? No, my sme aj dnes na tom stretnutí spoločnom, ktoré sme mali ešte pred rokovaním so zástupcami koaličných strán, tak sme si povedali, že bolo by určite vhodné, aby sme sa stretávali pravidelne, aby sme sa koordinovali. Takisto to bolo aj, keď sme boli v koalícii s predsedami klubov. Je podľa mňa psiou povinnosťou opozície, aby sme spolupracovali, aby sme boli jednotní a aby sme boli dôslednou a ráznou opozíciou. Pán Matovič má ambíciu niečomu buď predsedať, podpredsedať? Viete veľmi dobre, že pán Matovič nie je na tie funkcie, nie je funkcionár, takže predpokladám, že on bude tam, kde ho bude najviac treba, respektíve on je človek, ktorý je zvykne byť vždy na konci a v prvom rade aj sám sa vyjadril, že chce, aby tí ľudia, ktorí odborne spadajú do tých oblastí, aby boli v tých výboroch a on je ochotný ísť do akéhokoľvek výboru, kde bude zastávať svoju pozíciu. Počuli sme napríklad od pána Sulika, že možno to môže byť aj ľudskoprávny výbor kvôli jeho EQ. My máme na ľudskoprávny výbor, môžem povedať aspoň jedno meno, Petra Poláka, ktorý tam určite bude členom. Bol takisto členom v minulom volebnom období a myslím si, že mu to aj prislúcha a robil to veľmi dobre. No je to človek, ktorý je obvinený a myslím si, že to nie je dobrá nominácia. Takže o tomto ja informáciu nemám oficiálne, toto mi hovoríte teraz prvýkrát. Myslím si, že toxické osoby, či už ľudia obvinení, alebo ľudia, ktorí absolútne nemajú nič, teraz hovorím o rezortoch vlády, alebo sú ľudia, ktorí vieme veľmi dobre, ako fungovali v minulosti, hovorím teraz napríklad o pánovi Kaliňákovi, aj keď oficiálne mená Smeru tiež ešte som nezachytil, tak títo ľudia by mali byť radi vôbec, že boli zvolení do parlamentu a nie ešte sa uchádzať do nejaké významné funkcie. Ale tam sa ukazuje jasne, že Peter Žiga je človek, ktorý je v hlase veľmi vysoko, ktorí síce ho skrývali, neukazovali ho na tlačovkách v minulosti a teraz ho vyťahli asi pravdepodobne za odmenu, keďže môžeme sa domnievať, že prečo si tak Petra Žigu v hlase cenia a teraz už po voľbách a prečo ho skrývali pred voľbami. Nechodil na tlačovky, neukazoval sa nikde. Osobne si myslím, že to nie je dobrá nominácia, ale tak ako sme sa dozvedeli od kolegov z koalície, oni neboli ochotní ani sa baviť o tom, aby to prerozdelenie tých výborov bolo matematicky, ako to vychádza po voľbách, lebo ten pomer poslancov je 79 koaličných versus 71 opozičných a tam ten pomer napríklad predsedov výborov by mal byť 10-9. Koaličných predsedov 10 a opozičných 9. Oni proste prišli s návrhom, že ponúkajú opozície len 7 predsedov výborov. My nebudeme sa o tieto funkcie nejakým spôsobom byť, alebo nebudeme na tom trvať. Oni si sami vedia rozhodnúť a bolo nám jasne naznačené, že oni si zvolia, keďže sú väčšina tak, ako chcú. A čo sa týka aj výborov, tak tam tiež ten pomer by mal byť tesnejší, čo sa týka opozície koalície. Koalícia by mala mať o jedného poslanca viac vo výbore a tam si oni povedali, že chcú mať o dvoch viac. Čiže chcú si to poistiť, aby mali v tých výboroch členov o dvoch viac, aby tú pozíciu mali pozichrovanú alebo mali ju zabezpečenú minimálne dvoma poslancami naviac. Dobre, ďalšie otázky, všetko? Tak sa vidíme pri ďalších príležitostiach. Pekný deň vám prajem. Tak ja možno len veľmi krátko na úvod, že sme mali, myslím, veľmi dobré, veľmi konštruktívne stretnutie aj s kolegami, s zástupcami opozičných strán. Aj sme prišli, myslím, v nejakej celkom vzájomne výhodnom porozumení o tom,
ako naložíme s tými pozíciami, ktoré nám ako opozícii prináležia. To stretnutie o 10. s všetkými predsedami strán ja tiež hodnotím v zásade celkom dobre, bolo to veľmi vecné a smerovalo to k tomu, aby tá ustanovujúca schôdza Národnej rady prebehla čo možno najpokojnejšie. A to sú také tie zásadné závery pre mňa z toho dnešného doobedia. Ktoré výbory teda obsadíte na tých predsedníckych stoličkách? Presne o tom bola tá diskusia s kolegami z opozície a je to v tejto chvíli viac či menej dohodnuté a to porozumenie tam je, ale ak dovolíte, tak kým sa to aj neodkomunikuje všetkým ostatným kolegom z parlamentu, tak radšej by som v tejto chvíli neprezrádzal presne, aké budú tie nominácie, ale je tam už zhoda opozičných zástupcov, ale ešte vás poprosím o kúsok trpezlivosti. Napríklad pán Majerský už povedal konkrétne mená, takže už to majú odkomunikované, takže vy ste neboli tak definitívne dohodnutí, alebo vás prekvapilo to, aké výbory ste nakoniec dostali? Nie, to nás neprekvapilo. Sú to výbory, ktoré považujeme za dôležité, ktoré sme aj chceli. Samozrejme, ako to už býva pri všetkých rokovaniach, tak na to, aby sa podarila nejaká dohoda všetkých štyroch strán, tak každá z tých strán musela v niečom ustúpiť zo svojich možno prvotných nárokov. Tak to má byť a ja sa veľmi teším aj tomu, že atmosféra bola konštruktívna a všetky tie štyri opozičné subjekty chceli nakoniec dospieť k dohode a to sa aj udialo. Za nás môžem povedať to, čo som vlastne vravel aj do obeda pred tým stretnutím, že sme mali záujem o predsedníctvo výboru pre ľudské práva, národnostné menšiny a zároveň aj pre jeden z tých silných kontrolných výborov, ktorý najmä v tomto čase a v tom, čo môžeme očakávať pri tejto vláde, bude veľmi dôležitý. To sa naplnilo. Potom samozrejme súčasťou tých rozhovorov boli aj nominácie na podpredsedov výborov a všetko, čo s tým súvisí. To by sa potom, ak dovolíte, by sme ohlásili možno o niečo neskôr. Teraz je to presne v tej fáze, že sa to všetko spisuje a finalizuje, ale ja za seba to hodnotím veľmi dobre. Bol vlastne prvý formát tejto novej opozície, prvé stretnutie vo formáte tejto novej opozície a mňa teší, že to prebehlo v konštruktívnej atmosfére a je to nejaká možno nádej a dobrý signál do budúcna, že tá opozícia bude vedieť spolupracovať, lebo to bude dôležité. Tá vládna väčšina nie je ani zďaleka taká silná, ako by oni chceli, alebo ako sa tvária. A keď bude opozícia disciplinovaná, a keď bude spoločne postupovať pri kľúčových záležitostiach, tak potrápime tú vládu a vieme jej, tak povediať, strpčiť život. A to je samozrejme aj záujmom nás, Progresívneho Slovenska, ako tej najsilnejšej opozičnej strany, aby tam bola, pokiaľ to len bude možné, koordinácia s tými ďalšími opozičnými partnermi. Vy ste teda o ústupkoch, takže v čom ste ustúpili vy v rámci možno aj tých výborov a toho rozdeľovania? Tak ono súčasťou toho bolo aj množstvo podpredsedov výborov a dajme tomu aj členstiev jednotlivých poslancov v rôznych výboroch, čiže tam bolo množstvo ústupkov z rôznych strán, tak aby sme dospeli k nakoniec vzájomne vyhovujúcej dohode, ktorú, teda ak dovolíte, ak vás môžem poprosiť ešte o trochu trpezlivosti, oznámime o niečo neskôr, či už dnes alebo zajtra, ale pochopiteľne to sú všetko len nominácie všetkých tých, či už predsedov, predsedničky výborov alebo podpredsedov, podpredsedničky, ešte musí plénum zvoliť, to všetko je pochopiteľne na celkovom počte poslancov, že či tých ľudí, ktorých by sme my nominovali alebo iné opozičné strany, či naozaj ich zvolia a dostanú tú dôveru. Vy ste nezvažovali napríklad to, že vymeníte predsednícky post za podpredsednícke, aby ste mohli mať viacej treba s podpredsedov, ako to urobilo KDH? My sme chceli mať jednak vedenie výborov, ktoré považujeme za dôležité v tejto situácii a jednak pochopiteľne miesta podpredsedov, podpredsedničiek výborov, ktoré sú dôležité pre budúcnosť Slovenska a kde máme my veľmi silných kandidátov, kvalitných odborníkov, odborníčky a to sa podarilo. Už ste si vysvetlili, ako bude fungovať ten opozičný mechanizmus, ako budete sa stretávať na nejakej báze, či si urobíte takú vlastnú verziu, ako má koaličná rada, tak opozičnú radu? To nie. Priznám sa, že dnes sme sa sústredili najmä na to, čo treba urobiť vo vzťahu k tej ustanovujúcej schôdzi parlamentu. My sme otvorení rôznym formám spolupráce a budeme sa o tom, predpokladám, ďalej baviť s kolegami z opozície. Sú tam rôzne možnosti, formáty, viac či menej inštitucionalizované. Nechávam to otvorené. Našim záujmom zostáva, aby sme vedeli kooperovať, komunikovať a koordinovať veci, keď to bude naozaj potrebné, keď pôjde o dôležité veci, to špeciálne, keď pôjde o obranu
základných hodnôt, ako je demokracia, právny štát, zahranično-politické uktovenie Slovenska. Tam vnímam, že všetky tie štyri strany sú viac či menej na jednej lodi, ale uvidíme, ako to bude fungovať v praxi. Ja verím, že sa nám podarí v maximálnej možnej miere kooperovať, ale nie je to len na nás, pochopiteľne. Rešpektujem to, tak ako iné strany majú právo nominovať si za podpredsedov parlamentu alebo predsedov výborov, koho uznajú za vhodné. V tejto chvíli ja to necítim potrebu nejak viac komentovať. My sme kritickí, budeme kritickí voči niektorým nomináciám do vlády, pochopiteľne, a sme sa o tom aj vlastne rozprávali predtým. Tuto zatiaľ to ostáva z našej strany bez komentára. To je zo zákona. Nie som si istá, že či pán Majerský alebo pán Sulík hovoril, že má vojenské spravodajstvo, čiže by vám napríklad mohlo pripadnúť SIS? Nie je to úplne tak, ale tuto naozaj by som počkal minimálne ešte pár hodín, než sa to všetko dá na papier a bude to úplne finálne. Ale nie je to úplne tak, ale kontrolné výbory má opozícia a tam sa to nejak rozdelí medzi tie opozičné strany. Dobre, ďakujem veľmi pekne a prajem ešte pekný deň.